Dobrý deň vám prajem. No a poďme sa teda venovať tomu pánovi Šimečkovi a zatiaľ si to dáme len tak zľahka. Postupne ho vo viacerých videách rozoberiem úplne na súčiastky, pretože tento neohrabaný človečik, okrem toho, že nevie, čo chce, pôsobí z rodinky, ktorá takisto nevie, čo chce. A pre mňa by bolo podľa mňa ideálne, alebo aj pre nich, sa presťahovať do Spojených štátov amerických a zrejme by im to tam vyhovovalo, ale podľa všetkého tam asi neboli dostatočne dlho na to, aby zistili, aká tam je situácia a veľmi rýchlo by sa vrátili naspäť. Ale poďme teda k pánovi Šimečkovi mladšiemu. Dokonca si tu uvádza na Wikipédii, že je politológ, bývalý novinár a vraj slovenský výskumník. Neviem teda, čo skúma. Možno, že sám seba, alebo tanec svojej priateľky, ktorá tancuje fakt veľmi zvláštne, až to hraničí s nejakou psychickou poruchou. Ale dobre, v poriadku, veď keď sa niekto nafetuje a poriadne si vypije, tak zatancuje barčo, hej, a môžeme to nazvať trebárs aj umení. Ja to robím tiež po 2 fľašách vodky a akože je to veľmi zaujímavé. No tak tento mladý pán Šimečka, okrem z toho, že študoval vraj niekde v Anglicku, alebo teda neviem koľko seminárov tam urobil, ale asi kompletné štúdium zrejme nemá. A keby aj mal, je mi to úplne fúk, lebo je blbý jak bota. Tak si vypracoval nejaký manuálik na to, ako robiť rôzne majdany, rôzne prevraty. No a samozrejme práca v mimovládnych organizáciách mu ešte teda dodala do tej jeho hlavičky ďalšie rôzne a zaujímavé nápady, ako teda pôsobiť a hlavne teraz v poslednej dobe, ako sa presadiť v politike a múdrovať. Takže tento pán veľmi múdry človek, okrem toho, že pochádza z rodiny, kde jeho otecko je tiež nejaký zvláštny politológ a ja neviem čo všetko možné a pracuje pre jeden veľmi zaujímavý denník, ktorý nemá nič inšie na robote, len okydávanie Slovákov a kydanie na všetkého napravo, naľavo. Preto som aj spomenul, že však keď tak sa im neľúbi, nech sa radšej zeberú a idú preč, lebo tu sa nič nezmení. A bohužiaľ my robotníci, pracujúca trieda, máme svoje názory a iné názory ako títo zahojení ľudia, ktorí si cez mimovládky naškrábali kopec peňazí a krásne si žili. Veď aj ja som mal taký nápad, založím si mimovládku, pekne si vyzbieram peniažočky, udelím si velikánsky honosný plat, kúpim si perfektné firemné auto, všetko si dám do nákladov a potom si vytlačím pár letáčikov, s ktorými budem fungovať. Občas kde tu nejaká besiedka, aby sa nepovedalo a vybavené. Nuž a nejakých pár 100 000 alebo pár desiatok tisíc mi pekne kvapne do vačku. Hold, môj plat sa pohybuje niekde nejakých 12 niečo ročne, teda 1000. No a títo ľudia si to len tak škrtnú pekne na nejakej dotácii od štátiku a celý mesiac si váľajú guľky a špekulujú nad tým, že čo by teda vyprodukovali. Ale dobre, poďme sa vrátiť k Martinu Šimečkovi, ale tentokrát k staršiemu. Tento jeden opovrhodnutia človek, ktorý nemá rešpektu k vlastnému národu a ktorý si myslí, že zjedol všetku múdrosť sveta, tak to vychoval aj svojho premudrelého synečka, ktorý to teraz akože aj ukazuje v politike. Samozrejme, okrem toho, že tatínko podporuje synčeka aj na svojom plátku, pre ktorý pracuje a velebne ho chráni a opisuje jeho úžasné politické činy. Keď vám mám pravdu povedať, v poslednej dobe, čo som sledoval televíziu aj rôzne kanály, tak som zistil, že pán Šimečka okrem toho, že nadáva, ako na všetkých naokolo,
a ako je všetko zlé a ako je všetko strašné a ako by mala táto vláda skončiť a ako by sa oni konečne mohli už dostať k moci, tak ešte nepredstavil nič, čo by bolo nejaké rukolapné, kde by nám aj povedal, dobre, nastúpim k moci, zmením toto, zmením tamto, budete sa mať trošku lepšie, príklad znížim dane, zvýšim platy, zvýšim minimálnu mzdu. Nič takého od neho nebolo počuť. Za každým len počujeme Fico. Lebo Fico tamto, keď nie Fico, tak Kaliňák, keď nie Kaliňák, tak Šutaj Eštok a keď nie, tak prezident, teda pre nich podržtaška a podobne. Takže nepočul som jedinú normálnu vec, ktorú by dokázal tento človek vypustiť z huby. Bohužiaľ, je tupý jak jeho otecko a majú to proste jednoducho v rodine. Ja len dúfam, že nesplodia ďalšieho Šimečku, lebo to by bola čistá katastrofa pre toto Slovensko. Alebo možno, že aj ten mladý bude mať dosť rozumu na to, aby sa zobral a odišiel niekde do zahraničia. Už tak tento mladý pán Šimečka, okrem toho, že sa prezentuje v každej riti a svieti za každým, keď zapnem televízor a je v každom druhom článku napchatý, tak hovorím, nič inšie nerobí, len kidá. Riešenia? Žiadne. No a popri ňom samozrejme špeciálna politická strana SAS, veľkí chlastači z Dubaja a okrem iného akože ťažkí babráci hospodársky, tí sú mu veľmi silno nápomocní. Veď sú si takmer príbuzné strany, liberálneho zaradenia a podobne. Tak tento pán, napríklad Krúpa, ktorý sa na plagátoch prezentoval, že nastane krupobytie. Krupobytie čo? Krupobytie jeho idiotstva? Veď z neho to len tak chrší, padá. On kade chodí, on triská. On normálne triská tú blbosť sám zo seba. A ako vrchol všetkého je ten ich pán obuvník, ktorý je akože predsedou strany liberálno-demokratickej, teda ak sa takto môžu nazvať, tak tento pán obuvník a pán kaderník, ktorý sa nejakým nedopatrením dostal na ministerstvo školstva a ktorý tam dohromady nič neurobil, lebo tých 30 poradcov, ktorých mal a ktorí sa mu snažili poradiť, tak mal z nich taký kuláš, že proste len lepil, čo sa dalo a hotovo. No a nakoniec sa z neho ešte stal aj predseda strany SAS. No tak toto je ďalšia ich nápomocná ručička. Ak to im už chýba len do tohto exaktného tria, týchto politických strán, straničiek a rôznych pochybných pofiderných osobností, je pani Kolíková. Tam pani Kolíková, ktorá keď pracovala, to bolo tuším na ministerstve spravodlivosti, používala svoju osobnú sekretárku ako vychovávateľku svojho dieťaťa. Prišla si do práce v kľude na 9:30, kočík odovzdala svojej asistentke a nech sa stará. Veď pani papaláška, prečo by to ako tak nemohla, veď ona si to môže dovoliť, nie je na vysokom poste. Tak okrem toho, že má nevymachanú papulu, že to je jedna obyčajná krava, ktorá jednoducho zničila slovenské súdnictvo a to, čo tam postvárala, nemá boha ani hlavy, ani pety. Už sa k tomu vyjadrila už dávnejšie aj sudcovská rada, aj rôzne sudcovské stavy, že všetky tieto jej zmeny sú absolútne akože na hlavu. A ona ešte má tie gule tuto ísť, kidať, mudrovať a tak ďalej. Ja neviem, ja byť na jej mieste, tak si vykopem obrovský dlhý kanál, cez ktorý sa dopravujem do práce a naspäť a jednoducho sa schovávam pred ľuďmi. Pretože ju hanba nefackuje, ona má jednoducho plchú papulu. A takisto patrí k politikom,
ako pán Šimečka, ktorý okrem toho, že je blbý jak bota, tak má na hlave zrejme akúsika helmu, ktorá buď mu bráni v príjmaní nejakých myšlienok a ideí, ale hlavne mu zakrýva ksicht. Zakrýva mu ksicht takým spôsobom, že má plechovú hubu. A to je preto, aby odolával všetkým tým odporcom, pretože on už keď nedokáže odpovedať, tak jednoducho otrčí svoju papulenku, otočí sa a odchádza preč. No a on, keď si pozrete viacero videí z ich tlačoviek, dosť často nevie odpovedať. Nož ani nemá na čo, pretože v tej hlave nič nemá. Jediné, čo tam má, je nasrané a neviem, či to spravili jeho otec, jeho prapredkovia, alebo proste sa to stalo len tak akože náhodou. Ale mal by si už dať konečne ten kýbel dole z hlavičky, začať uvažovať ako teda normálny politik, netváriť sa dôležito ako hovno v tráve a konečne niečo začať aj robiť. Nuž, toto bol len taký začiatok a tréning, nakoľko ja som začiatočník a som obyčajný pracovitý otrok, ktorý má chvíľočku čas, tak sľubujem, že moje videá sa budú zlepšovať a budú prepracovanejšie. Toto bol zatiaľ len taký predhovor alebo príhovor k tomu, aby som sa trošičku rozbehol, aj naučil s týmto pracovať, pretože na toto sa už pozerať nedá a dúfam, že naberem dostatok skúseností na to, aby som vás nezaťažoval zbytočne 12-minútovými videami, ale to stiahol na nejakých 6 minútiek a v 6 minútach rozstrieľal všetkých týchto blbečkov do radu. A pána Matoviča, na toho sa super teším. To je pán král. To je pán král a o tom bude tiež niekoľko videí, o jeho zlodejstvách, o jeho klamstvách a o tom, ako tento človek fungoval a funguje a o tom, ako mu vo Viedni vyoperovali chrbtovú kosť a momentálne ju tam má zo sardinky, takže ledva drží len tak pohromady. Takže teším sa na vás na budúce a sľubujem, že sa tie videá zlepšia, informácie budú presnejšie a takisto sa mi vylepší aj slovníček. Zatiaľ vám ďakujem veľmi pekne za to, že ste boli ochotní ma vypočuť a prajem vám pekný deň.